Som tučná podľa teba? Nie. A môžeme sa na Halloween obliecť do kostýmov? Dobre, ale budeš Obelix. Dobrý deň, milí rodičia. Mám pre vás jednu dobrú správu a jednu zlú správu. Ktorú chcete počuť ako prvú? Tú dobrú najprv. Takže Benny dostáva na miesto pätiek trojky. A teraz tá zlá správa. Benny stále dostáva päťky. Tie trojky dostáva len zo správania. Čo? Čo? Mami, je tu duch, poď sa pozrieť. Idem. Kde? Tu. Benny, to je duša z pneumatiky.